Dnes idem na tréning do Zabřehu Dolného Benešova a povedal som si, že vám ukážem, čo všetko kontrolujem na motorke predtým, ako vôbec idem na tréning. Ako prvým by som začal, samozrejme, treba mať benzín v motorke, to je jasné. Skontrolujem, či mám dobre našpanovanú reťaz, tlak v pneumatikách, keď jazdíte duše, prejdem špice, či nie je nejaká povolená, keď tak dotiahnem. Potom skontrolujem samozrejme to najdôležitejšie, čo je vzduchový filter, ešte je v pohode na dnešný tréning, takže to by sme mali. Potom ďalšia vec, čo je veľmi dôležitá, chladiaca kvapalina. Pokiaľ by tam nebola voda, tak môžete motorku pridrieť, zadrieť a tak ďalej. Je jej tu dosť, musí byť len tak tesne nad rebrinami. Potom, keď vyberiem motorku na tréningu, tak si ovzdušním predné tlmiče, pokiaľ tam máte ovzdušňovaky, tlmiče potom lepšie fungujú, nevadí tam ten vzduch. Samozrejme, či sú dotiahnuté základné skrutky, ako sú kolesa, skrutky ramu, naša skrutka kolesa. Ja si idem dať hente pneumatiky na dnešný tréning, takže idem to ešte prehodiť. A to je asi všetko. Uložte si to, možno sa vám to zíde a sledujte ma, hoďte like. Čaute.